Gobelínové obrazy. Predstav si, že nemaluješ štecom, ale ihlou a niťou a pod rukami ti vzniká skutočný obraz. Tieto gobelínové obrazy majú pretlačený motív priamo na plátne, takže presne vidíš, kam ktorá farba patrí. Nemusíš kresliť ani počítať vzor, len postupne vyšívaš a obraz sa ti mení pred očami. Vyšíva sa na pevnom straminovom plátne, najčastejšie gobelínovým stehom alebo krížikovým stehom. Vznikajú tak obrazy kvetov, krajín, zvierat aj náboženských motívov, ktoré po dokončení môžeš zaramovať a použiť ako krásnu dekoráciu do domácnosti, prípadne ako darček. Je to tvorenie, ktoré upokojuje myseľ, spomaľuje deň a zároveň prináša pocit hrdosti, keď vidíš hotové dielo, ktoré si vytvorila vlastnými rukami. Ak chceš začať alebo si vybrať nový motív, množstvo krásnych pretlačených obrazov na vyšívanie, nájdeš ich aj online na www.levik.sk.